Akú má podľa vás Maroš Žilinka motiváciu takto, nazvem to pomáhať, možno je to komentatívne, ale nechám to na vás, obvineným politikom a nenechať to na súdy? Nerozumiem generálnemu prokurátorovi, prečo to takto robí. Naozaj nerozumiem. A strácam sa v tom, že Maroš Žilinka, tak ako som ho poznala predtým, ako sa stal generálnym prokurátorom, tak jednoducho je pre mňa inou osobou, ako je tá, ktorá teraz vystupuje ako generálny prokurátor. No ale čo, niečo sa stalo? No stalo sa to, že sa stal generálnym prokurátorom a teraz má moc, ktorú predtým nemal. A využívajú nad rámec toho, čo si myslím, že by aj predpokladal trestný poriadok. Jednoducho ten priestor, ktorý on využíva v rámci paragrafu 363, tak sa dostáva do role sudcu, rozhoduje sám o vine, nevine, posudzuje od stola dôkazy, ich hodnovernosť. To je priestor, ktorý má mať súd. Súd vlastne má vykonať dôkazy, má vypočuť svedkov. Je úplne niečo iné, keď si prečítate niekoho výpoveď a keď ho vypočujete na súde, na základe tej výpovede môžete tomu uveriť alebo neuveriť. Aj s ohľadom na to, ako tá výpoveď zo strany toho svedka celá prebehne pred súdom, môžete mu klásť otázky. On vás buď presvedčí, alebo vás nepresvedčí. To znamená, že ak generálny prokurátor sa rozhoduje, že v týchto kauzách, ktoré jednoducho poznáme a vieme, kam sa až dostali v rámci toho priebehu dokazovania, že to zrazu sekne a nedá ten priestor súdu, tak si myslím, že v tomto už prešiel za hranicu, ktorá mu patrí. Jednoducho tá už mu nepatrí.